Ahojte, ja som Huči, vítajte pri ďalšom videu. Dneska je 31. december, čo to natáčam, vychádza to trošku neskôr, ale to je jedno. A strašne som sa tešil natáčať, pretože pod minulým videom, je to moje druhé video, dajme tomu, a má to teraz vyše 230 videní a je tu 9 nových odoberateľov, čiže vás úplne vítam. Vy si neviete ani predstaviť, akú radosť mi to robí. Aké mám krásne sny. Ako vždy, keď sa pozriem na ten YouTube, tak sa mi rozžiari detská tvárička, pretože ešte áno, stále som dieťa. A takže ja som strašne rád, že sa vám tie videá páčia a dáva mi to radosť robiť ďalšie nové videá. No a keďže sa blíži ten nový rok a všetci si želajú tie najkrajšie dni, nech budúci rok je ešte krajší než ten predchádzajúci a že niečo sa končí, niečo nové sa začína, tak všetci začínajeme také tie klasické veci. A potom všetci si samozrejme aj dávajú klasické predsavzatia. A tak sa pozrieme na tak sa pozrieme na novoročné predsavzatia klasické, ktoré si bežne ľudia dávajú. Ja si nedávam žiadne, nie som človek. Takže som si tak v hlave prešiel všetky tie predsavzatia, ktoré si ľudia môžu dať a prišiel som na 5 alebo 6 takých tých najklasickejších, najbežnejších. A tu sú. Tak samozrejme najklasickejšie ženské. Sakra, to není priznanie, ja to hovorím v takom rode, že predsavzatie, ale je, áno, priznanie predsavzatie. No. Takže najklasickejšie ženské predsavzatie, ktoré si každá žena musí dať do nového roka, bez toho by nový rok nemohol začať, je to, že musia schudnúť. Ale to neplatí, keď o polnoci pôjdete do chladničky a budete vyjedať všetko možné, čo máte doma. Nie, musíte mať pevnú vôľu alebo dobrý metabolizmus, ako mám ja, keďže jem McDonald's už pravidelne 2 roky a pozrite, máme vypracované telo. Tomu sa hovorí rýchle spaľovanie, nejak niektoré ženy. Takže áno, bežne si žena napíše na svoj zoznam predsavzatí číslo 1 schudnem, respektíve budem sa snažiť chudnúť, cvičiť a budem z toho šťastná. Ale vieš, musíš mať aj odhodlanie. Nielen, že idem cvičiť a nedám si 100 gramov mesa, ale dám si 400 gramov šalátu. To nepomáha takto. To nie je dobrá kombinácia. Mandarinky, uhorky, psia konzerva, Thermix, Majka, koláče. No čo ešte, 31. ešte môžem. Takže chudnutie je taká klasická vec, ktorú si ženy dávajú. To sú potom tie časy, keď sa každá žena pozerá starostlivo na obal každej nutely, ktorú otvorí, či dnes môže zjesť toľko tukov, sacharidov a bielkovín, či je to trošku nepokazí rytmus. 2 dní sa tým riadi a potom dostane také nervy, rozíde sa s priateľom, že nutelu papa stále. Poďme ale ďalej. A potom je tu ďalšie klasické predsavzatie, ktoré si dáva zase pre zmenu väčšina mužov, dúfam, že 18+, a to, že prestanú piť. Opäť to podľa mňa funguje tak, že si to povedia 31., kedy sa ešte poriadne ožerú a oslavia nový rok a potom, že no dobre, už je nový rok, začínam, prvý piatok nejdu piť, pretože sú odhodlaní, druhý piatok nejdu piť, pretože mama mu prehovorí do svedomia, že však si hovoril, že nepiješ, a tretí piatok to už nevydržia, pretože je nejaká veľká party v ich meste, tak idú piť. Ja na túto otázku nemôžem odpovedať, ja mám ešte len 17. No čo pozeráte? To je len Coca-Cola, nebojte sa. Ja nemám. Bože. Poďme rýchlo radšej ďalej. Šampanské. Na dnes večer. To bude jediný druh alkoholu, ktorý dnes budem piť. A čo, ja som taký slušný chlapec. Ja nechodím piť, ja nedrogujem, mami. Tieto videá pozerá aj moja mama, tak musím byť slušný. Mami, tu čas si pretoč, prosím ťa. Tak,
A ďalšie tu máme na rade opäť taký klasický predsavzatie. Ja si toto predsavzatie dávam aj počas roka, ale respektíve je to len také, že mohol by som začať cvičiť. Možno sa budem viac páčiť, keď budem mať sixpack. A takže áno, je to cvičenie, kedy ďalšie na zozname ženského zoznamu po chudnutí je cvičenie. A zoberie si takúto úžasnú činku, 1 kilovú, najlepšie 2 do 1 ruky, nech to má akože ťažšie. Samozrejme, pritom nezabudne hodiť zo pár tých selfiečok, aby všetci videli, že ona cvičí. Ja by som to teda robil tak, že ja sa jeden deň nafotím vo viacerých tričkách, hociaké pózy a tak, a potom to počas roka pridávam a cvičil by som len raz. Všetci ti budú hovoriť, ako máš skvelú postavu, lebo si všetci myslia, že cvičíš. Fajn, sociálny experiment. Ale v skutočnosti to teda potom vyzerá tak, že sa naozaj odhodla, zoberie si tú kilovú činku a ide. 1, 2, 3, si silná žena, poď, 4, 5, 6. Ty mi volá. Áno? Ale vieš čo, cvičím teraz, nemôžem, no. Áno? Nemyslíš vážne, že ona s ním spala? Nie. Fakt? Ale ona bola také slušné dievča. Aj ona? No ten nový rok bude ešte naozaj zaujímavý. A potom je tu ďalšia vec, šetrenie. Nie ste spokojní s čiastkou, ktorú ste ušetrili doteraz? Tak si zoberiete svoju obálku, ktorú máte so svojím menom a zoberiete si peniaze, dajme tomu z Vianoc. Tak dám tam teda stovku, nech mám. Ja sa tam nebudem teraz pozerať, bo ja si naozaj chcem kúpiť tie nové gacie, ktoré všetci musia mať, aby som išiel so štýlom. Ja sa tam nebudem pozerať a... Dobre, tak mám tu stovku, som si ušetril, ľudia, a páči sa mi to šetrenie, som naozaj dobrý. Raz si naozaj našetrím, už čo skoro tam bude tá 1000 a pôjdem na tú dovolenku, na ktorú chcem ísť. Tak asi takto nejako to vyzerá aj v našej rodine, keď si tam vložíte tie peniaze a potom vyberiete, pretože je momentálne nejaká vec, ktorú určite musíš mať, pretože nemôžeš zaostávať s dobou, musíš si to kúpiť. Skúšal som už veľa obálok s nápisom Matúš, obálok s nápisom Huči, obálok s nápisom USA a z každého som potom vybral. A potom je tu taká krátka kategória, opäť čo patrí k tomu chudnutiu, je to, že aby ženy jedli zdravšie, takže aby boli na šalátikoch, syrečkoch a neviem čom všetkom. Oh bože, vianočné pečivo. Mami? Matúš, nehovoril si, že budeš jesť stravu? No tak. Tak to by bolo na dnes z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ešte raz vám teda ďakujem za úžasný počet videní na predchádzajúcom videu. Dúfam, že to dáme aj pri tomto. Je vás stále viac a viac, robí mi to strašnú radosť. Dúfam, že v tom vstúpaní budeme pokračovať a raz to dotiahneme naozaj veľmi ďaleko. Tak teda šťastný nový rok, aj keď vy už máte pár dní po ňom, ja ho idem ešte len oslavovať. Tak si ho užite, neopite sa, pretože určite nemáte 18, ja vás poznám všetkých a majte sa krásne. Čau.